Park Dominika Štubňu Zámockého zaplnili desiatky žiakov základných a stredných škôl, ktorí si zmerali svoje sily v cespoľnom behu. Tí najlepší zabojovali o postup na krajské kolo, ktoré bolo na programe v Dubnici nad Váhom. Nový školský týždeň začal aktívne pre študentov základných a stredných škôl. Desiatky žiakov sa zapotili pri tradičnom cespoľnom behu. Okresné kolo tejto súťaže prebiehalo tak, ako aj počas ostatných ročníkov v prostredí parku Dominika Štubňu Zámockého. Jedná sa o okresné kolo v cespoľnom behu základných a stredných škôl. Zúčastňuje sa o 15 základných škôl v okrese Nové Mesto nad Váhom a 5 stredných škôl. Je to kategória základné školy dievčatá a chlapci bez rozdielu veku. Čo máme v okrese 16 základných škôl, tak momentálne sa ich 15 základných škôl zúčastňuje, takže je dosť veľký záujem. Na základe veku mali jednotlivé kategórie odlišnú náročnosť, ktorá sa týkala dĺžky trasy cespoľného behu. Dievčatá základných škôl behajú 1200 metrov, chlapci behajú 2200 metrov, takisto aj dievčatá stredných škôl a chlapci stredných škôl behajú až 4300 metrov. Takto akcia sa vždycky koná, tu organizuje ju základná škola Nálepková, konkrétne pán učiteľ Peter Čačík. Je to už dlhoročná tradícia. Ide teda o cespoľný beh, tak sme sa chceli priblížiť nejakým podmienkam toho cespoľného behu, aspoň týmto parkom. Cespoľný beh je postupová súťaž a v každej kategórii sa najlepšia škola prebojuje na krajské kolo. V každej kategórii postupuje víťazné družstvo a keď náhodou je teda víťazný jednotlivec sa nenachádza v tom víťaznom družstve, tak postupuje aj ten do krajského kola. Najlepší bežci cespoľného behu z Trenčianskeho kraja sa pobijú o ďalší postup vo štvrtok 10. októbra v Dubnici nad Váhom. David Cvitač, Televízia Pohoda.